Wir stehen hier in der Wiener Jesuitenkirche in der Kapelle, die dem heiligen Stanislaus geweiht Stojíme ist. tu v jezuitskom kostole vo Viedni, v kaplnke svätého Stanislava. Obraz znázorňuje prijatie Stanislava Kostku vtedajším generálnym predstaveným jezuitov Františkom Borgiom, bolo to v roku 1567, teda už veľmi dávno. Predtým Stanislav študoval vo Viedni na jezuitskom gymnáziu, čo vytvára úzke spojenie s týmto mestom. Hatte Stanislaus in Wien studiert, also es gibt eine enge Beziehung zu Wien. Bei den Jesuiten im Gymnasium war da. Und wollte dann eintreten in den Orden. Das hat aber seine Familie. Chcel vstúpiť do rehole, ale jeho rodina, mocný poľský šľachtický rod, to odmietla. Stanislav bol však rozhodnutý a pešo sa vydal do nemeckého mesta Dillingen v Bavorsku, kde stretol svätého Petra Kanízia. Odtiaľ pokračoval pešo do Ríma, bol to veľmi odhodlaný mladý muž a to sa mi na ňom veľmi páči. Svoj smer si našiel už veľmi skoro. Ist zu den Jesuiten gegangen, weil die offenbar ein Ideal vertreten haben. Rozhodol sa pre jezuitov, pretože cítil, že chce zasvetiť svoj život ideálu, ktorý reprezentovali úzke spojenie a veľká láska k Ježišovi Kristovi. Už samotný názov jezuiti to naznačuje, rovnako aj obrátenie k ľuďom, prinášanie radostnej zvesti, ale nie len to, aj pomoc prostredníctvom dobrých skutkov, tomu chcel zasvetiť svoj život. Auch in guten Werken ihnen beizustehen, und dem wollte sein Leben widmen. Ist dann sehr jung gestorben, also mit 18 Jahren. Zomrel veľmi mladý, vo veku 18 rokov, 15. augusta 1568. O 50 rokov neskôr bol blahorečený a približne 150 rokov na to svetorečený. Und gute, also 150 Jahre später circa heilig gesprochen. Ein grandioses Bol to mimoriadny mladý muž, ktorý neochvejne nasledoval svoju cestu. Vzdal sa fyzického bohatstva a moci, aby svoj život zasvetil duchovnej moci lásky. My jezuiti pokračujeme v tomto odkaze tu, v jezuitskom kostole. Tu môžu ľudia zapáliť sviečky. A mnohí prichádzajú práve kvôli tomu. Je to jedna z najobľúbenejších foriem modlitby. Jednoducho zapáliť sviečku.